Musíme ho vypustiť, je neskorotené a mohlo by vyviešiť nejaké pičoviny v ohrade s ostatnými zvieratkami. Vidíte, to je neskrotený a preto ho musíme pustiť do voľnej prírody, kde bude fajčiť, jak fajčiaca mašinka. Marek, tuto to nebolo, dívaj sa, tu sú také kamene zvláštne. Ako keby vysedené. Tomáš, ináč máš takého veľkého pavúka na sebe. Vadí to?